Áno, ale keby chytili toho zlodeja, čo ukradol taštičku Angele, tak mohol by sa brániť, podobne ako sa bránil jeden kradoš na Orave, ktorý ukradol môjmu ujovi pílku. Môj ujo išiel za ním a kričal na ňo, vráť mi tú pílku, a on povedal, ale už ju nemám, ukradli mi ju. No vieš, ako to chodí. Ľahko prišlo, ľahko odišlo. Môžem k tomu dodať, keď už bola pílka, môže byť aj sekera. Jano, odkiaľ máš tú sekeru? Suseda mi dala. Nie na to som sa pýtal, Jano, odkiaľ máš tú sekeru? Budem o tom musieť rozmýšľať.